Čo vás ako fotografa najviac baví na fotení architektúry? Tak baví, no tak ja som tú architektúru fotografoval proste ako chlebiček, lebo bolo to pre mňa to najzaujímavejšie riešenie proste zarábať si fotením architektúry, lebo to nebolo niečo také. Zdalo sa mi to také zmysluplné proste, že som fotil pekné veci, no. Tie objekty boli pre mňa zaujímavé, takže to nebolo ako fotiť svadbu, dajme tomu. Čím sa vyznačuje kvalitná fotografia architektúry? Tak ja som sa snažil ako to nafotografovať tak, že sa to už lepšie nedá. Keď som fotil na film, tak som mal taký shift objektív. Proste u fotenia architektúry, u dobrej fotografie je taký úzus, že tie kolmice musia byť kolmé. Niekto to robí na schvál proste, že šikme proste ako extrémne nejaké také, ale vo väčšine prípadov tie kolmice pre fotenie architektúry musia byť kolmé. A využila som ten shift objektív, alebo som si veľmi často objednal to auto s tou plošinou, ktoré ma zodvihlo do ideálnej pozície proste. Chcel som tú budovu nafotiť tak, že sa už lepšie nedá proste. Keď som bol v tých 8 metroch alebo 10 metroch, tak mi nezavazili ani tie autá. V čom sa odlišuje fotenie stavieb od fotenia čohokoľvek iného? V čom je to také špecifické? Tak stavba neutečie. Kdežto keď si fotím, mám ten projekt, že mod ulice, tak tam to je trošku inakšie. Tam aj na tej kolmice nemusím dávať pozor. A čím sa odlišuje? No, tak je to spustu vecí samozrejme. No. Iné veci sú, dajme to, dynamické. Pri tej fotografovaní architektúry musím, ak to chcem dobre nafotiť, tak si musím aj deň dopredu niekedy pozrieť, že ako to je osvetlené o 11:30, o 12:30. Keď som fotografoval knižku o Taliansku, tam som fotil 2 mesiace len architektúru, od severu na juh, a tam som chodil s kompasom, aby som vedel, kde je východ, kde je západ, a keď som zistil, že to ešte nie je dobre osvetlené, som si pozrel, že to slnko ide, tam je východ a kde je to slnko, a že o 2 hodiny bude možno, že tam, že to bude lepšie osvetlené. Predstavme si, že vás osloví investor, ktorý by si chcel dať vami nafotiť jeho stavbu. Aký pracovný postup nasleduje, alebo by nasledoval z vašej strany? To je rôzne, u každého investora to iné. No, už sa mi stalo, že som prijal objednávku len na telefón, tak bol som ako taký. Mal som také skúsenosti, že ma oslovali ako seriózne ľudia. No. A potom som fotil 2 mesiace jednu budovu, ktorá ešte nebola dokončená zozadu, tak som ešte musel počkať chvíľku, potom počasie nebolo a potom som to už dokončil. A som telefonoval, že už to je hotové, že už sviet sa nedá. A on mi povedal, že on tú budovu už predal a že už tie fotografie nepotrebuje. Ste známi teda tým, že už 10 rokov fotografujete obchodnú ulicu v Bratislave. Prečo to práve táto ulica, ktorú ste si vybrali za svoj Viete čo, za socializmu ju chceli zbúrať. Chceli tam električku dať pod zem. A taká skupina ľudí, ktorá proti tomu protestovala, tak ma vyzvala, aby som to nafotil, a urobili mi výstavu, kde dokumentovali, že tá ulica má atmosféru, že má svoju históriu a že by to nebolo dobré, keby sa zbúrala. Prečo tvrdíte, že existuje iba jeden uhol, z ktorého stavba vyzerá najlepšie? To je logické, že to je ako s tými babami.
niekedy, keď fotím portrét nejakej modelky, tak je ťažko ju prinútiť, aby sa otočila inakšie. Lebo ona to už má odkúšané pred zrkadlom, že tak vyzerá najlepšie. Čo znamenal prechod z analógu na digitál pri vašom fotení všeobecne, ale aj najmä teda pri fotení tej architektúry? No, je to aj finančne výhodné, že nemusím kúpovať filmy a keď som fotil na film, tak som väčšinou fotil diapozitívy. A tam bolo treba mať proste colormeter, spotmeter, rôzne meracie prístroje, aby keď ten diapozitív uvidím o pár dní vyvolaný, tak aby som nebol prekvapený, že je do modra, alebo tmavý, alebo svetlý. Takto keď fotím na digitál a pozriem na ten displej, alebo môžem nastaviť bracketing, že pri jednom stlačení mi to urobí rôzne expozičné alebo iné 3 rôzne snímky. A je to fajn akože výhoda, že mám okamžitú kontrolu.